Ahoj, ja som Marcela Berit. Som lektorkou tanečnej medicíny, ktorú učím na kurze mnohé ženy i mužov. Robím tak preto, aby si ľudia vedeli najskôr sami sebe pomôcť skrze tanec a potom vo svojich rodinách, kruhoch, firmách alebo práci s ľuďmi mohli šíriť blahodárne účinky liečivého tanca a pohybu. Pracujem aj priamo s klientami na individuálnych stretnutiach, kde pomocou terapeutického tanca odhaľujeme, vnímame a liečime koreň vnútorných príčin ich ťažkosti v živote, vo vzťahoch, no najviac vo vzťahu samého k sebe. Pomocou terapeutického tanca navraciam ľudí k ich pravej podstate, k ich iskre, esencii a obraciame tak pozornosť a vnímanie donútra, k sebe. Lieči sa tak nedostatok pozornosti a prijatia a otvárame sa tak sebeláske, sebeúcte a sebarešpektu. Mojou misiou je skrze tanec, jeho medicínu a môj vlastný autentický život pomáhať ľuďom navrátiť v prvom rade sebe a potom do celého ich života ľahkosť, radosť, živosť, prosto dobrý pocit. No a zároveň sa pozrieť ale hlboko na koreň toho, čo im v tom slobodnom prežívaní seba v tele, v živote a tu na svete bráni a zmeniť to od základu. Na mojom facebookovom profile, na YouTube alebo na web stránke www.marcelaberit.com nájdeš pre seba inšpiratívne videá pre tvoj liečivý tanec. Nájdeš tam motivačné články, nájdeš tam kurz, lektorský kurz tanečnej medicíny a mnohé transformačné tanečné workshopy a aj pobyty tu u nás v Domoraji pre ženy aj pre mužov. Budem sa na teba tešiť na tejto inšpiratívnej a dobrodružnej ceste pomocou tanečnej medicíny a toho, čo všetko v našom živote dokáže vyliečiť a teda zmeniť.